Čaute ľudia, tu je Braga G, lomeno Severovo 2, lomeno Adam John a je tu so mnou Frodo, tak trochu kamoš nový. A má 16 rokov, takže je odo mňa dosť starší, nevadí. No, musím mať zrovna teraz zapnutý Skype. No dobre. Tak, my asi aj začneme, ne? No, ale tady to není pravá príroda, tam je všade resko, to viem. To idem radšej na var. A na toto IPčko budete mať v popise videa. Poď na var príroda. Čakám to tu. Hora. To trochu nepoužívam svoje meno, pretože neviem, kto už sa to zaregistroval za ňoho. Takže nepoužívam ani Adam Johna, ani proste Severoba, lebo niekto tu bol za neho zaregistrovaný. Zabijem ťa. Nevadí. No dobre, ale potom toto bude iba také 7-10 minútové, lebo nemôžem mať viacej minútové. A mám aj video z toho čarovného Minecraftu, dúfam, že ste mi tam dali like, samozrejme. Ale nevadí, to je vaša vec, či mi tam dáte like, či nie, ale mohli ste dať, kto ho videl, a kto vidí aj toto. A bude aj odkaz na to video, kto by ho chcel vidieť. A ťaž drevo, nie? Už nie sme v reske, nie? Ja som bol úplne zaujatý, že som zabudol na hru. Jaj. Kto? Tak ja neviem. Ale zas... Potom by sa ti nepýtal, že či kamož a takéto, lebo teraz natáčame, veď vieš, jak to chodí v tým natáčaní. No ja už mám crafting. Tam ti ho mám dať. Tak sem. Ja už vykraftím moje veci. Ja si vykraftím krompáč. A sekiru. Ja viem, ale mne je to jedno. Preto idem natežiť, nakažiť. No, toto by bolo dobré ináč. Ja idem natežiť cobblestone zatiaľ. Chceš drevo? Či mi nemáš? Máš či nemáš drevo? Tak chceš. Ja idem odčorknúť od tam, no nebudem čorkovať drevo. Idem niekde nájsť. Či drevo, toto, kameň. Ja, tu je taký trošku jeden kamenok. Nechce sa mi ťažiť do zeme. No tak jeden blok doliny vyťažím ešte. A naťažím cobblestone a spravíme z toho potom veci dojako. Dobre. Takže budem natáčať častejšie s ním, s Frodom. S Pána prsteňov. Neviem, kde vzal to meno, mňa by to nenapadlo, ale nevadí. Ja teraz iba ťažím. Jau. Jo. Mám flint. Tu chceš bývať, alebo čo? Ja tu iba ťažím cobblestone. A fakt budem robiť sa drevenou tú desku? Áno, budem. Mále ako to urobím. No dobre, čo som chcel spraviť? Neviem teraz. Áno. Ja, áno. Jasne, počkaj. Vyrábam pec. Tam pôjde pec. Sem. Ale nemám do nej uhlie. A drevo. Z dreva vyrobím veci pre nás. Tu je krompič. Ako píč. Tam ješ. A bude to nadávkový let's play. Jej. No dobre. Tak ja zrobím zrovna sekiry. A zrobím potom aj meč, keď budem mať na to dosť veci. No kam ideš? Tu máš. Krompač? A tu máš aj drevené veci, ktoré chcem. Nechaj si. Časový. No neviem, čo tam furča. A mne to jedno. Počkaj, čo som chcel spraviť? Jaj, áno. A ja som trochu zachrypnutý a on je tiež chorý, či? No tak... Trošku bude to taký zachrypnutejší let's play. A ja si budem niekedy fúkať nos, ako napríklad teraz, pretože mám alergickú nádchu. Nenávidím bylinky.
Pardon, ľudia. No dobre. A prosím vás, dávajte mi viacej odberov, nech môžem robiť aj dlhšie videa, pretože môžem teraz maximálne 10 minútové, pokiaľ viem. Auta! Počkaj, prečo máme u seba 2 krompáče? Ty si vyhodil krompáč? Ježiš, tak no. Nechcem 2. Stačí mi 1. A čo mám? Ja idem nakopať drevo, lebo nemáme bohuje, čo sa drevo. Plín. Ježiš, no na sklo. Ja idem zatiaľ iba naťažiť drevo, potom som... Počkaj, ja si idem dať set home. Poď si dať set home, ne? Či už si dal? Jej, ovca, to berem. Ideme zabiť s flintom. Na 10 ran by som mali, alebo na 8, neviem. Dobrý. Ale s nejakým itemom myslím, že dávaš jeden. Už mám. Jednu vlnu. Kde máme barák? Už som sa stratil. Kde máme barák? Ty si zobral veci z neho. Bože. Som mohol povedať, nie? Poď touto stranou. Tuto, za mnou. Tu je veľký strom, tu pokácam. To je to rýchlejšie podľa mňa, lebo to niečo som rozišiel, keď som hral. Ale resetoval som sa. Pretože som nechcel, aby som mal nejaké veci na videu, pretože ja rád začínam všetko od začiatku. Ja mám dosť dreva pomaly, ne? Ja mám 17. Čo ty? To nie je nič moc. Musíme ťažiť. Naťažíme drevo a pôjdeme na čo postaviť, lebo takto sa nedá byť. Nečakal som, že tu bude helper, keď je tu maximálne 8 hráčov, ale je to za jedno. No a chceš, aby som dal tvoj Skype do popisku, alebo nie? Chceš, aby som dal tvoj Skype do popisu, alebo nechceš, aby som ho tam dal? Počkaj, veď sa tu dali. Ježiš, my sme idioti, oni sú tu doli. No hej, ale tak... To sa díje. Počkaj, ja idem naťažiť aspoň nejaký island. Nemáme z čoho začať. Pardon, že som taký hackerík, že hneď začínam s dobrými vecami, ale tak doly sa vyplácajú. Mám brať uhlie? Jaj. No píče. Čo je? Zabil ťa. Čo zas? Ja tak nenávidím helpera bez urážky, ak sa na to on díva, ale ja proste neznášam. Aj keď ja som na jednom serveri helper, ale neznášam, keď druhým robia zle. Ja na serveri nikomu nerobím zle, keď som helper alebo hlavný majiteľ, akože na jednom serveri som, ale mi je to jedno. Ja mám server, no len som ho nechcel dať, lebo je tam vždy plno. Je tam maximálne týchto 20 hráčov a vždy je tam plno. Nikdy sa tam neviem ani ja dostať. A keď mám VIPčko, samozrejme som hlavný majiteľ, ale to je jedno. Je tam VIPčko za 2 eurá, ale to je také VIPčko bez opečka. Ale ja nechcem robiť reklamu na ten server, pretože on je na internete. Zbytočne budem robiť reklamu na to, keď aj tak ho nájdú ľahko na internete, bože. Ale bože. No tak ale na čo to budem dávať tam, keď je tam aj tak furt plno? Nikto by sa tam vieš, koľko ľudí by sa tam dostalo za rok? Asi tak nikto, iba tí 20, čo tam hrávajú, by tam fotbali. Lebo tam sa nikdy nikto nechce odpojiť, iba keď som tam ja, niekto sa musí odpojiť, lebo tam idem ja. Vždy niekoho vyhodím, lebo som opečko a majiteľ. Vieš. Ja ťažím jedlo. Čo robíš ty? Keď chceš. Ja už tam mám ináč admina takéto. Ale keď chceš, môžem ťa pridať. No dobre, ale teraz tu budeme trochu hovoriť aj do videa, ja sa musím pozrieť, ako dlho nahrávam, lebo dlho to nemôže byť. No asi to aj ukončíme, čo myslíš? Má to 10 minút už. Dobre, počkaj, dám to na teba, ty si ako?
Jak sa volá? Čo? Ja aj Frodo, no. Partuj mi. A mám u seba jedno. No díky. Takže asi to budeme končiť. Takže tu sa postav pri mňa, nie? Mega. No dobre. Takže ja toto video ukončím a hneď aj pôjdeme natáčať druhé. Takže bye bye, autobusák. A ty čo? Ty sa nepozdravíš? Čes bus, autobus, bambus, kaktus. Bus a dajte like alebo odber. Okamžite.